Povedz nám to nejhorší rande, který jsi kdy měla. Co se tam událo? To si pamätám. Raz v živote, keď som mala asi 19 rokov, čo bolo veľmi dávno, som išla s typkom, že z Tinderu na rande. A chudák mi ho bol aj ľúto, fakt bol pekný a nemal peniaze a bola strašná zima a strašná bola, fakt bolo asi -3 a strašne sa chceli sprechádzať. Ja už som si necítila ruky a mu hovorím, že poďme aspoň na čaj a on že stále, že že nejdem na čaj. A potom z neho zišlo, že nemá na to proste peniaze, ma pozvať ani na ten čaj. No. A mne to bolo tak ľúto, lebo taký bol zlatý, ale no. Prostě byl pěkný, bylo to rande z Tinderu, ale chtěl si jenom procházet. A proč se nepozval na čaj ty? Však ja som aj chcela, ale on mi povedal, že jemu to je blbé. No, tak sme mrzli. Takže jemu byl blbý si nepozvat na čaj, ale nebyl mu blbý to, že si mrzla. Asi áno, no. A to bolo dávno, no. Tak to bolo také, že som si to zapamätala. Ale jak bys reagovala, kdyby na prvním rande týpek tě vzal na krásnou večeři, ale pak si chtěl rozdělit účet na půl? Zle. Zle? Zle by som to zobrala. No a jak bys reagovala v té situaci? Asi v tej situácii by som povedala, že on ma pozval, takže by to mal zaplatiť, ale akože keby bol, že mega proti, tak by som to zaplatila, tú svoju polovicu a povedala by som mu, že Bráško, my dvaja sa už teda nevidíme. Asi tak by to dopadlo, no.